V súčasnosti sú veľmi populárne umelecké grafiky, prezentujúce rôzne technické a architektonické pamiatky Slovenska. Avšak grafiky boli veľmi populárne aj v minulosti, napríklad aj v čase Štúrovcov. A o jednej takejto grafike, o ktorú sa zaslúžila práve generácia ako Ľudovita Štúra, by som vám chcel dnes porozprávať. Grafiku nazvanú Slováci z Podbiela v Orave získalo Liptovské múzeum v roku 1920, teda veľmi krátko po svojom vzniku, od rodiny významného ružomberského priemyselníka a finančníka Petra Makovického. Na obrázku môžeme vidieť pár muža a ženu v takej idylickej oravskej krajine. Obidvaja sú oblečení v takom tradičnom ľudovom odeve, sviatočnom, majú obuté kožené krpce. Muž má taký dominantný hnedý štvorprackový opasok, krásne svetlé nohavice s ľudovým vzorom na stehnách, na hlave tmavý klobúk a ešte takým dominantným prvkom je aj tá vesta s gombíkmi. Žena má oblečenú krásnu modrotlačovú sukňu s takým jemným decentným vzorom, svetlomodrý lajblík, bielú košeľu a na hlave tmavú šatku. Tú idylickosť celého tohto záberu dotvára to krásne modré nebo s minimum oblakov a krásna oravská krajina. Z časti ešte v ľavej strane obrazu vidieť rieku, pravdepodobne teda ide o Oravu. V spodnej časti grafiky v podstate je názov, ktorý nás informuje o tom, že ide o dielo Slováci z Podbiela, a v pravej časti je ekvivalent tohto názvu vytlačený v azbuke. Z tých textových informácií na obraze ešte dokážeme vyčítať, že grafika bola vytlačená v Prahe na Smíchove a nakladateľmi tejto grafiky boli Jurij Janoška a Vladimír Makovický. Posledná informácia, ktorú dokážeme z obrazu vyčítať, je to, že ho namaľoval Peter Michal Bohúň. Príbeh vzniku grafík je naozaj veľmi zaujímavý a začína v roku 1845 vo vtedajšom Liptovskom Svetom Mikuláši. Na tamojšej evanjelickej fare, kde vtedy sídlil evanjelický farár Michal Miloslav Hodža, sa zišli slovenskí národovci a uskutočnilo sa tu druhé zasadnutie spolku Tatrín. Počas tohto zasadnutia, my to vieme zo zápisníc spolku Tatrín, prebiehali naozaj veľmi živé a zaujímavé diskusie. Národovci s veľkým entuziazmom diskutovali o tom, čo všetko by mal spolok Tatrín vykonávať, aké veci by mal vydávať, hlavne literárne diela. No s veľmi zaujímavým návrhom vystúpil aj vtedy mladý študent Pražskej výtvarnej akadémie Peter Michal Bohúň a prišiel s návrhom, aby Tatrín vydal práve litografie slovenských krojov, ktoré aj v inom prostredí boli naozaj veľmi populárne a zaujímavé. Tento nápad sa naozaj stretol s pozitívnou odozvou. Národovci vlastne odobrili túto Bohúňovú snahu a jediné, čo Bohúň od Tatrína požadoval, je to, aby dostal štipendium, aby mohol cestovať po slovenských stoliciach a naozaj v tom reálnom prostredí zachytiť a spraviť si také skice tých slovenských krojov. Spolok mu vyhovel, pridelil mu štipendium vo výške 40 zlatých, čo bolo na tú dobu asi taká 10% platu dedinského učiteľa. Bohúň skutočne precestoval viacero slovenských stolíc, spravil viacero návrhov a jeho snaha naozaj išla až do finále. Podarilo sa vlastne vydať sériu 6 grafík, ktoré vznikli práve vďaka tejto iniciatíve, ktorá začala tu v týchto priestoroch na evanjelickej fare v Liptovskom Svetom Mikuláši. Aj výtvarné dielo, aby sa oveľa ľahšie dostalo k tým, pre ktorých je určené, ktorí ho majú záujem, potrebuje mať adekvátnu reklamu. Preto aj Bohúňové litografie potrebovali tú svoju reklamu v rámci možností svojej doby. Bohúň využil priestor vo vtedajších literárnych časopisoch a novinách, ktoré v tej dobe vychádzali. Naozaj ich nebolo veľa a uverejnil taký ohlas, také pozvanie k tomu, aby si národovci tie litografie, ktoré vlastne vytvoril, vopred predplatili, aby si ich kúpili. Využil priestor napríklad v Orlovi Tatranskom,
čo bola taká literárna príloha štúrovských slovenských národných novín. A tu uverejnil krásny inzerát, ktorý sa snaží propagovať tieto litografie slovenských krojov. Na tú dobu naozaj veľmi zaujímavý a praktický marketingový trik. Avšak financiu národovcov v 40. rokoch 19. storočia nebolo nazvyš a tak sa Bohuňovi podarilo vydať len 6 litografií z tejto série. Situácia sa zmenila približne o 40 rokov neskôr. Synovi Petra Michala Bohuňa Kornelovi sa s finančnou podporou Vladimíra Makovického a Juraja Nošku podarilo vytlačiť 13 takýchto krásnych grafík, ktoré dovtedy zostali len vo forme akvarelových skíc. Na konci 19. storočia sa z týchto obrazov stali naozaj vyhľadávané artefakty, predovšetkým v tej slovenskej národoveckej komunite, ktorá si nimi dozdobovala svoje príbytky. Aj týmto spôsobom vlastne deklarovala tú svoju národnú identitu. Aj takýto, neraz trošku komplikovaný, ale o to zaujímavejší je príbeh niektorých zbierkových predmetov tu u nás v Liptovskom múzeu, ktoré pre vás opatrujeme.